aký najväčší trapas sa vám kedy stal na party? Že ma vyplo v strede party na zemi a iba som sa na druhý deň zobudil, nikde nikoho. Akože furt si bol v strede tej party. Furt som bol v strede bytu, nikde nikoho. Díky. Nerob mu, nerob mi. Ďakujem aj ja. A nerob mu. My pace, Jordan 1s, gotta keep